Je streda 17. január. Pripravené sú najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić má vo Švajčiarsku v týchto dňoch bohatý program, a to v rámci Svetového ekonomického fóra. Dnes sa v Davose stretol s predsedajúcou Rady ministrov Bosny a Hercegoviny Borjanou Krištovou, s ktorou hovoril napríklad o posilnení spolupráce medzi dvoma krajinami, o európskej ceste celého regiónu a ďalších aktuálnych otázkach. Vučić už absolvoval stretnutie napríklad aj s asistentom štátneho tajomníka Spojených štátov amerických pre európske a euroázijské otázky s Jamesom O'Brienom, ďalej s premiérom Belgicka Alexandrom de Croom, prezidentkou Maďarska Kathleen Novákovou či s riaditeľom Medzinárodnej agentúry pre atómovú energiu Rafaelom Grossom. Prezident Srbska pobudne vo Švajčiarsku do piatka. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že Srbsko a Demokratická republika Svätého Tomáša a Princovho ostrova majú čoraz lepšiu politickú a bilaterálnu spoluprácu, väčšie porozumenie a čoraz častejšie sa realizujú vzájomné návštevy. Brnabičová po stretnutí s predsedom tejto krajiny, Petrisom Emery Trovoadom, uviedla, že existuje už niekoľko podpísaných vzájomných dohôd o spolupráci, vrátane rámcovej dohody spolupráce dvoch vlád. V minulosti, napríklad v roku 2022, vláda Srbska poskytla jednorázovú nenávratnú finančnú pomoc tejto republike vo výške 100 000 dolárov pre potreby sanácie po záplavách, ďalej donáciu 100 tón múky a 100 tón oleja. V roku 2023 Srbsko poskytlo humanitárnu pomoc vo forme 20 tón semena kukurice. Demokratická republika Svätého Tomáša a Princovho ostrova je portugalsky hovoriaci ostrovný štát v Gvinejskom zálive pri západnom pobreží Strednej Afriky. Zhromaždenie Srbska, teda Národný parlament, bude skonštituovaný najneskôr do 11. februára, ale aj naďalej nie je ešte známe, kto bude viesť tento parlament. Podľa zatiaľ neoficiálnych informácií do hry môže vstúpiť doterajší predseda Vladimír Orlič, ale vraj padli aj mená ako minister práce a sociálnej politiky Nikola Selaković či samotná terajšia premiérka Anna Brnabičová. Zverejňujeme apel, ktorý sme dostali z polície a v ktorom sa hovorí, že chodci sú vo všeobecnosti jednou z najohrozenejších skupín účastníkov v doprave. V roku 2023 pri dopravných nehodách v našej krajine zahynulo 134 chodcov. Až štvrtina z nich prišla o život na miestach, ktoré sa považujú za bezpečné, a to na prechodoch pre chodcov, na autobusových zastávkach, pri chodníkoch alebo v zónach škôl. S cieľom čo najväčšej bezpečnosti chodcov ministerstvo vnútra Srbska apeluje na všetkých šoférov, aby zvýšili opatrnosť, aby boli obozretní, zodpovední, znížili rýchlosť vozidla, a to najmä pri prechodoch pre chodcov a v zónach škôl. Príslušníci ministerstva vnútra, oddelenia boja proti korupcii v spolupráci so špeciálnym odborom boja proti korupcii vyššieho štátneho zastupiteľstva v Novom Sade, chytili 32-ročného AD z okolia Pečiniec kvôli podozreniu, že spreneveril vyše 1 000 000 dinárov, čím poškodil obec Pečince. Pracoval ako šofer pre obec Pečince a s poverením zamestnávateľa viedol motorové vozidlo značky Opel Movano. Je podozrivý, že v období od 1. novembra 2022 do 23. mája 2023 pri tankovaní pohonných hmôt si celkovo prisvojil 5381 litrov benzínu, ktoré potom využíval na súkromné účely a časť ďalej predával. Tým si protiprávne prisvojil materiálny úžitok vo výške 1 080 000 dinárov, čím poškodil obec Pečince. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a bude predvedený pred sudcu. Tradičné plávanie, takzvané za Svätý kríž, na Sviatok zjavenia Pána 19. januára sa každoročne koná po celej krajine. Je to spomienka na Ježišov krst v rieke Jordán a zjavenie sa Boha v podobe holuba. Po 10. krát sa takéto podujatie bude konať aj v Podunajsku na pláži Venécia v Starých Bánovciach. Pred samotným plávaním bude na programe liturgia v chráme svätého otca Nikolaja v Starých Bánovciach o 9:30. Tohto roku je hostiteľom chrám v Nových Bánovciach, tu bude liturgia o 9:00 a po nej koč s krížom sa pustí od chrámu
do Starých Bánoviec, kde sa bude konať lítia a potom všetci prítomní odprevadia plavcov na pláž. Do vody sa ponorí 33 plavcov, 3 ženy a 30 mužov, skoro zo všetkých častí staropazovskej obce. Plávať sa bude tradičných 33 metrov. Ako povedal jeden z organizátorov a účastníkov všetkých doterajších plávaní Saša Pelič, okrem fyzickej prípravy a overenia zdravotného stavu je veľmi dôležitá aj duchovná príprava a preto plavci sa 3 dni pred týmto výkonom postia. Podujatie zastrešuje obec Stará Pazova, ktorá pre všetkých účastníkov zabezpečí župany, medaily a obed. Zajtra v Novej Pazove bude odstavený elektrický prúd, zverejnili to z podniku Elektrodistribúcia. V čase od 8. do 9. hodiny bez elektriny ostanú užívatelia v ulici Crnogorska, od začiatku po ulicu Ďure Ďakoviča, ďalej ulica Knez Michaela, Nepárna strana, od Crnogorskej po číslo 53. Rovnako v Novej Pazove, ale v čase od 9.30 do 10.30 nebudú mať zajtra elektrický prúd v uliciach Marka Oreškoviča od začiatku po číslo 29 a 36. V Starej Pazove zajtra bez elektriny v čase od 9. do 9.30 ostanú obyvatelia v ulici Šafárikova od začiatku po číslo 56 a 59, Janka Čmelíka od začiatku po číslo 46 a 47 a ulica Ďura Domóniho od začiatku po číslo 15 a 28. A ešte vo Vojke zajtra od 11. do 11.30 nebude elektrina v ulici Cára Dušana od začiatku po číslo 22 a 24. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy včera večer na hosťovaní vo francúzskom meste Milos zvíťazili nad domácim klubom 3-1 po setoch 22-25, 25-20, 25-15, 25-22 a to v rámci 6. kola Ligy šampiónov. Týmto víťazstvom si staropazovčanky zabezpečili postup v európskej sezóne, keďže si vydobili tretie miesto v skupine, ktoré vedie do štvrťfinále CEF pohára. Staropazovčankám sa podarilo nad francúzskym Milosom vyhrať už po druhýkrát a to sú aj jediné dve víťazstvá, ktoré majú na svojom konte v tejto elitnej súťaži. Jednota sa v ďalších zápasoch stretne s nemeckými Drážďanmi a tie sú na programe 31. januára a 7. februára. Najlepší tenista sveta Novak Djokovič sa prebojoval do tretieho kola Australian Open, keď dnes v Melbourne v druhom kole zvíťazil nad domácim hráčom Alexejom Popirinom a to 6-3, 4-6, 7-6, 7-4 a 6-3. Zápas trval 3 hodiny aj 11 minút. Išlo o druhý medziosobný duel medzi týmito dvoma hráčmi a druhý triumf Djokoviča. Štvrtok, výrazná premena. Oteplí sa a to až o 10 stupňov. Zajtra bude v Starej Pazove oblačno, popoludní dokonca možný slabúčký krátkotrvajúci dážď, no teplomer nám vyzlečie šály aj rukavice, bude od 8 až po maximálnych 18 stupňov. Mierny vietor z juhu. Ďalšie dni by sa malo opäť trochu ochladiť. No a na záver, 2 dni a 4 mená. Dnes meniny vo Vojvodine oslavujú Anton a Nataša, zajtra Bohdana a Teodora. Všetkým oslávencom aj meninovým, aj tým narodeninovým blahoželáme a pozývame vás vypočuť si správy v rovnakom čase aj zajtra.